Kajúcnik Mako je to najhoršie, čo vyprodukoval slovenský systém. Nikdy nemal česť policajta, nemal česť právnika, nemal ani česť podnikateľa a už vôbec netušil, čo je to zločinecká česť. Iba z človeka s vyoperovaným zmyslom pre česť a bez štipky úcty k sebe samému sa mohol stať v bavlnke chovaný kajúcnik zločineckej skupiny Čurilovcov a Lipšicovho gestapa. Dobrý deň, volám sa Peter Tóth a ďakujem, že sledujete podcast Ďateľ k veci. Dnes sa budeme venovať prvej časti príbehu zločinca Maka, a to najmä tomu, ako sa stal riaditeľ Kriminálneho úradu finančnej správy a tomu, ako v tomto úrade lúpil, kradol, vypaloval a vydieral podnikateľov. Ako obvykle, jedna technická poznámka na úvod. V tejto časti príbehu zločinca Maka budem vychádzať predovšetkým z jeho svedeckých výpovedí, ktoré uskutočnil pred prokurátormi Úradu špeciálnej prokuratúry a pred Čurilami. Ďalšie informácie, ktoré budem uvádzať v tejto časti príbehu o Makovi, vychádzajú z informácií, ktoré mi podali ľudia, čo prichádzajú do priameho kontaktu so zločincom Makom. V druhej časti tohto podcastu sa budem venovať aj jednému súdnemu rozhodnutiu a tomu, ako referovali o niektorých Makových podnikateľských činnostiach médiá bývalého hlavného prúdu a dokonca aj progresívne orgány tlačovej propagandy. A teraz poďme na to, ako sa začal príbeh zločinca Maka. V roku 2004 Mako odišiel z policajného zboru. V zásade tam nerobil nič podstatné, iba prekladal spisy hore-dolu. A keď teda odišiel z polície, išiel do súkromného sektora, kde sa zamestnal v súkromnej bezpečnostnej službe, tzv. SBS-ke ABAS. Išlo o slovenskú pobočku českej SBS-ky. Mako sa v tejto spoločnosti stal riaditeľom a vzhľadom na to, že ju teda zastupoval navonok, tak sa zúčastňoval aj výberových konaní v rôznych firmách aj štátnych orgánoch. A samozrejme, pri týchto výberových konaniach musel nevyhnutne naraziť na ďalšieho kolegu z tej istej branže, ktorý bol navyše aj z rovnakého nitrianskeho kraja, na spoločnosť Bonul, ktorú založil a vlastnil Miroslav Böder, otec známejšieho Norberta Bödera. Vzhľadom na to, že Mako a starý pán Böder sa začali stretávať pri týchto výberových konaniach, Mako sa samozrejme skamarátil aj s jeho synom Norbertom. A samozrejme, keďže Mako nemal v sebe nikdy ani len štipku cti, tak napokon súhlasil s tým, že vytuneluje českému majiteľovi SBS-ku ABAS, a to takým spôsobom, že prevedie všetkých najväčších a najbonitnejších, teda najlukratívnejších klientov tejto SBS-ky do košiara Bonulu. A tak sa aj stalo. Písal sa rok 2014, to znamená 10 rokov od chvíle, kedy Mako odišiel z polície do civilu. A bol to čas, kedy bolo potrebné odmeniť Maka za jeho judášske služby, ktoré poskytol spoločnosti Bonul. V tom istom čase sa stala takáto vec. Istý Jozef Luterán, ktorý dovtedy riadil Kriminálny úrad finančnej správy, mal už zrátané dni v tejto funkcii, pretože jednoducho s tedajšou vládou nenašiel spoločnú reč, ak to mám povedať diplomaticky. A keďže Norbert Böder hľadal pre Smer lojálneho šéfa Kriminálneho úradu finančnej správy a zároveň Mako sa triasol na takúto funkciu, pretože chcel rozvinúť svoje predátorské inštinkty na vypalovanie, kradnutie a vydieranie, tak z toho vznikol dokonalý súlad záujmov Norberta Bödera aj Ľudovita Maka. Ľudovít Mako sa bez problémov stal riaditeľom Kriminálneho úradu
finančnej správy. Ak sa zrýchleným krokom na chvíľočku presunieme do rokov 2020 a 2021, tak vidíme skormúteného Maka sediaceho na stoličke pred Lipšicovým komandom, a to najmä Repom a Šúrekom, alebo pred Čurilami, a to najmä pred vyšetrovateľmi ako Ďurka, Čurila, Vereščák a tak ďalej a tak podobne. A Mako v tomto rozpoložení ducha s takouto malou dušičkou im rozprával úplne iný príbeh o tom, ako sa stali riaditeľom kriminálneho úradu finančnej správy. Rozprával im rozprávku o tom, že od marca do júla 2014 ho Norbert Böder divne na kolenách prosil, aby prijal funkciu riaditeľa kriminálneho úradu finančnej správy. A chrabrý Mako odolával. Mako Lipšicovmu gestapu aj Čurilám rozprával o tom, ako v určitej fáze tohto presviečania ho prosil o prijatie tejto funkcie aj Bodorov otec, pán Miroslav Bodor. A zároveň, že niekedy v lete, pravdepodobne v júli 2014, sa k tomuto presviečaniu pripojil aj vtedajší prezident policajného zboru Tibor Gašpar. Realita však bola oveľa menej lyrická, ako to Čurilám a Lipšicovmu gestapu prezentoval Mako. Je naozaj pravda, že Böder hľadal lojálneho šéfa kriminálneho úradu finančnej správy. Ale tak, ako som povedal, Mako sa doslova triasol na túto funkciu, pretože vedel, že na čele kriminálneho úradu finančnej správy bude môcť vypalovať, vydierať a páchať inú trestnú činnosť s cieľom zarobiť obrovské peniaze. A to sa presne stalo. Mako išiel do funkcie riaditeľa kriminálneho úradu finančnej správy ako dobre zabezpečený človek, vyššia stredná trieda. Z kriminálneho úradu finančnej správy odišiel ako extrémne bohatý človek a zaradil sa k 1% Slovákov, ktorí disponujú azda desiatkami miliónmi eur. Napriek tomu, že tak neuveriteľne nakradol a zbohatol, vo výpovedi z 27. októbra 2020 rozprával Repovi a Šúrekovi o tom, ako po 3 dňoch od vymenovania za riaditeľa kriminálneho úradu finančnej správy sa chcel tejto funkcie vzdať a že ako ho presviečali Bodor a Tibor Gašpar, aby v tejto funkcii zostal. A Mako to pred Šúrekom a Repom komentoval slovami: považujem to za jedno z mojich najhorších rozhodnutí v živote. Kým sa dostaneme k analýze ďalších periel plytkého mozgu Ľudovita Maka, pristavme sa pri tej vete, že po 3 dňoch od vymenovania za riaditeľa kriminálneho úradu finančnej správy chcel abdikovať. Repovi a Šúrekovi to odôvodňoval tým, že celá finančná správa, nielen KUFS, boli zle nastavené. Či už po organizačnej stránke, po štruktúrálnej stránke, z hľadiska riadenia, z hľadiska personálnych kapacít, z hľadiska odbornosti personálneho substrátu finančnej správy. A samozrejme sa ešte ohradzoval tým, že kriminálny úrad finančnej správy bol zle materiálne vybavený. Inými slovami, Mako sa pred Lipšicovým gestapom tváril, že jemu išlo o odborné riadenie KUFSu a celej finančnej správy a že teda stav, ktorý tam bol, nezodpovedal jeho odborným kritériám. Ide o mimoriadne pozoruhodné vyjadrenia zločinca Maka, a to z viacerých dôvodov. Musíme si zopakovať, že Mako pôsobil v polícii do roku 2004 a nikdy tam nerobil žiadnu poriadnu policajnú prácu, ako som povedal, len prehadzoval spisy a oprašoval z nich prach. Nikdy neriadil žiaden útvar podobný kriminálnemu úradu finančnej správy. Riadil nejakú SBS-ku. Aj tu vytuneloval. Kriminálny úrad finančnej správy je mimoriadne komplexná organizácia, pretože má
úlohy a oprávnenia, ktoré sú extrémne komplexné a zložité a budem sa vám to snažiť jednoducho vysvetliť. Poprvé, Kriminálny úrad finančnej správy má tzv. Vyhľadávaciu povinnosť, respektíve vyhľadávacie oprávnenie, ktoré spočíva v operatívno-pátracej činnosti súvisiacej napríklad so clami, daňami, importom ilegálnych komodít a tak ďalej a tak podobne. Druhou významnou funkciou Kriminálneho úradu finančnej správy je plnenie funkcií orgánu činného v trestnom konaní v určitom segmente trestnej činnosti súvisiacej či už s daňami alebo clami. Ďalším prvkom, ktorý tvorí významnú časť činnosti Kriminálneho úradu finančnej správy, je spravodajská a analytická činnosť na úseku daní, ciel a importu z tretích krajín, ale aj z krajín Európskej únie. A štvrtý dôležitý prvok činnosti Kriminálneho úradu finančnej správy je medzinárodná súčinnosť KUFSu s partnerskými organizáciami v zahraničí, a to predovšetkým s partnerskými organizáciami členských štátov Európskej únie. Takže ako sme videli, Kriminálny úrad finančnej správy to nie je žiadna maličkosť a jeho riadenie si naozaj vyžaduje odbornosť. Mako nikdy predtým neriadil takýto útvar, ale pred Repom a Šúrekom sa tváril, že on po 3 dňoch zistil, ako na finančnej správe všetko zle funguje a všetci tí odborníci, ktorí tam sú, boli hlúpi, iba on bol múdry. To, čo porozprával Mako Repovi a Šúrekovi, bola predovšetkým nehanebná lož. Mako sa totiž vyhrážal odchodom z funkcie nie preto, lebo mal iný odborný pohľad na riadenie či už finančnej správy, alebo teda jej súčasti Kriminálneho úradu finančnej správy. Mako si chcel totižto vydúpať zvýšenie kompetencií riaditeľa Kriminálneho úradu finančnej správy. A to preto, aby mohol vydierať, vypaľovať a kradnúť. To, čo najviac prekážalo Makovi, bola nasledovná okolnosť. Ak napríklad colný úrad alebo daňový úrad zistil nejaké porušenie zákona v oblasti daní a nespadalo to do kompetencie finančnej správy, respektíve Kriminálneho úradu finančnej správy, tak daňový alebo colný úrad spracoval trestné oznámenie a posielal ho policajnému zboru ako trestné oznámenie. Tieto trestné oznámenia putovali zväčša na NAKU, pretože išlo o organizovaný zločin a všetci vieme, že podľa vtedy platného trestného poriadku trestné činy organizovaného zločinu dokumentovala a vyšetrovala predovšetkým NAKA. Makovi však išlo o to, aby žiadne trestné oznámenie, ktoré putovalo z finančnej správy na NAKU, nešlo cez vedenie finančnej správy alebo priamo z daňových úradov alebo colných úradov. On si chcel uzurpovať právomoc podávať tieto trestné oznámenia. Čiže v praxi to malo fungovať tak, že daňový a colný úrad síce spracoval návrh na podanie trestného oznámenia, ale ten musel predložiť KUFSu a on, teda Mako ako šéf Kriminálneho úradu finančnej správy, rozhodol, či takéto trestné oznámenie podá alebo nepodá. A v tom spočívalo čaro tohto príbehu. Pretože keď Mako mohol rozhodovať a aj rozhodoval o tom, či podá alebo nepodá trestné oznámenie, tak mal priestor na to, aby išiel za konkrétnymi podnikateľmi, firmami a dohadoval sa s nimi. Obchodoval, vypaľoval a pýtal si peniaze. Za nepodanie trestného oznámenia si samozrejme dal zaplatiť veľmi masný bakšiš. Druhá vec, pre ktorú Mako chcel údajne podať abdikáciu 3 dni potom, ako nastúpil do funkcie, bola okolnosť, že KUFS nemal predtým právomoc blokovať
niektoré firmy. Čo to znamená blokovať firmy? To znamená, že keď kriminálny úrad finančnej správy začal rozpracovávať nejakú firmu, tak ju mohli rozpracovávať aj daňové úrady alebo colné úrady. Avšak Mako chcel presadiť, že ak si zablokoval niektorú firmu, tak daňové a colné úrady už nemali k tejto firme žiadnu zisťovaciu právomoc. A veľmi správne ste uhádli, že aj toto malo smerovať k tomu, aby Mako mohol vydierať a vypaľovať. A najsmutnejšie na tom je, že ďalší zločinec a budúci kajúcník, šéf finančnej správy Slovenskej republiky, František Imrece, internými aktmi a nariadeniami umožnil Makovi, aby si tieto funkcie, respektíve kompetencie uzurpoval. To znamená, že u Maka sa sústreďovali všetky informácie o podozreniach z páchania trestnej činnosti na úseku daní a ciel a iba on rozhodoval o tom, či sa podá alebo nepodá trestné oznámenie, a to bol pre Maka Klondike. A teraz sa vráťme k výpovediam zločinca a kajúcnika Maka. Vo všeobecnosti treba povedať, že Makové výpovede boli uskutočňované tak, aby zneli tak povediac sexy. To znamená, že tam spomínal veľké ryby, ako je napríklad policajný prezident Tibor Gašpar, šéf NAKA Peter Hraško a niektorí šéfovia národných jednotiek, ako boli pán Krajmer, Slobodník a mnohí ďalší. Mako sa usiloval Lipšicovmu gestapu aj Čurilám poskytovať čo najviac informácií, ktorými by pošpinil všetkých, len nie seba. Snažil sa opisovať trestnú činnosť iných osôb, v ktorej samozrejme ale vystupoval aj on, a to tak, že všetci ostatní boli hlavnými páchateľmi, ale on bol vlastne len nechceným účastníkom týchto činov. Žiaden súdny policajt, žiaden súdny prokurátor a už vôbec nie súd by nemohli na základe Makových vyjadrení nikoho trestne stíhať. Napriek tomu Čurili a Lipšicovo gestapo vytvorili na základe báchoriek Ľudovita Maka prípad zločineckej skupiny, na čele ktorej mali v polícii stáť Norbert Böder, Tibor Gašpar, Peter Hraško, Robert Krajmer a niektorí ďalší funkcionári policajného zboru. Tým ja nechcem povedať, že v policajnom zbore v určitom období bolo všetko úplne s kostolným poriadkom. To ale teraz nebudem posudzovať, chcem len povedať, že výpovede Maka boli také chabé a boli také plitké, že na základe jeho vyjadrení nebolo možné vzniesť obvinenie iným osobám. Ale Čurili a Lipšicovo gestapo to napriek tomu robili. A robili to preto, aby mohli zatýkať určitých funkcionárov, ako bol Tibor Gašpar a niektorí ďalší v priamom prenose, a aby denníčky ako Aktuality, SME a denník N mali zábery, ktorými mohli zaplavovať slovenský internet. Aj Čurili a Lipšicovo komando si uvedomovali, že zo skutkového hľadiska, z obsahového hľadiska boli Makové báchorky, historky a bajky natoľko slabé, že ich je potrebné propagandisticky využiť iným spôsobom. A preto sa Makové výpovede stali podkladom na napísanie úpadkovej brožúrky s názvom Padreho klan. Autorom tejto úpadkovej literatúry je slovenská baba Vanga, známa aj pod menom Marek Vagovič. A ešte jedna všeobecná poznámka k výpovediam Ľudovita Maka. Je pozoruhodné, že Čurili a Lipšicovo gestapo postavili obvinenia zo zločineckej skupiny na veľmi vágnych a nezmyselných a ťažko dokázateľných vyjadreniach Ľudovita Maka, ale vôbec si nevšímali tie vyjadrenia tohto zločinca, ktoré jeho samého usvedčovali,
že sa nielen podieľal na páchaní závažnej trestnej činnosti, najmä korupčnej, ale že bol jej návodcom a organizátorom a preto nikdy nemohol dostať štatút kajúcnika, to znamená získať tzv. Benefity v trestnom konaní. Tak sa teraz pozrime na to, čo všetko Čurili a Lipšicovo gestapo Makovi odpustili. Vo všetkých Makových výpovediach sa objavuje veľmi cenzurovaná verzia toho, ako sa stal riaditeľom kriminálneho úradu finančnej správy. Tomu sa už ale nebudeme venovať. Podstatné je, že v týchto výpovediach Mako rozprával vyšetrovateľom, že ako šéf tej vytunelovanej SBS-ky zarábal 13 000 eur mesačne. Celkom slušný plat. Ďalej povedal, že ako riaditeľ kriminálneho úradu finančnej správy zarábal 3 000 eur mesačne a preto ešte pred nástupom do funkcie sa Norberta Bödöra opýtal, a kto mi bude financovať ten zvyšok. Takže Mako išiel do funkcie verejného činiteľa, teda mal by slúžiť verejnému záujmu, s tým, že dopredu sa pýtal, kto mu bude preplácať ten zvyšok, o ktorý prišiel v súkromnom sektore. Ak niekto ide do verejného sektora, tak by hádam mal slúžiť predovšetkým verejnosti. A Mako sa bezostyšne priznal, tak Čurilám ako aj Lipšicovmu gestapu, že prinajmenšom rok a pol od nástupu do funkcie mu refundoval 10 000 eur mesačne Norbert Bödör. To znamená, že ak to bolo rok a pol, tak išlo o 180 000 eur. Takže máme tu na stole takmer 200 000 eur, na ktoré nemal Mako žiaden právny nárok ako verejný činiteľ. A čo urobili Čurili, čo urobili Repa a Šúrek? No absolútne nič. Vôbec si to nevšímali a vôbec nevenovali pozornosť tomu, že Mako ako verejný činiteľ sa priznal k prijatiu 180 000 eur bez toho, aby na to mal akýkoľvek právny nárok. A teraz sa možno pýtate, prečo Bödör doplácal Makovi ten rozdiel v mzde len 18 mesiacov. Z dvoch dôvodov. Prvý dôvod bol ten, že približne po roku a pol už Mako prestal plniť akékoľvek dohody s Bodorom, robil si, čo chcel, a ak Bodor chcel, aby preňho niečom ako vybavil, tak ho buď poslal do teplých krajín, alebo si samozrejme za to vypýtal poriadny úplatok a k tým úplatkom sa ešte dostaneme. A druhý dôvod bol ten, že po roku a pol Mako už tak kradol vo veľkom, že nejaká suma so 4 nulami na konci bola pod jeho akúkoľvek rozlišovaciu schopnosť. To znamená, že tých 10 000 eur mesačne mu už nejakým spôsobom nechýbalo. Ďalším obľúbeným refrénom všetkých Makových výpovedí bolo to, že keď on bol vo funkcii šéfa kriminálneho úradu finančnej správy, tak finančná správa aj policajný zbor pracovali na politickú objednávku proti prezidentovi Andrejovi Kiskovi, poslancovi Igorovi Matovičovi a poslancovi Borisovi Kollárovi. Mako už však neporozprával, že Andrej Kiska bol predsa dôvodne podozrivý zo spáchania závažného daňového deliktu. Už vôbec neporozprával o tom, že Matovič bol naozaj nielen podozrivý z daňovej trestnej činnosti, ale podľa všetkého by bol aj odsúdený, keby jeho skutok nebol premočaný. A už vôbec sa nezaoberal tým, že Boris Kollár zjavne obcoval s osobou pod zákonnou hranicou. A vôbec sa nezaoberal tým, že Kollárov prípad bol pozametaný pod koberec. Ale to nie je až také podstatné. Mako sa vo všetkých svedeckých výpovediach priznal aj k nasledovným skutočnostiam. Hovoril, že v prípade Andreja Kisku, toho podvodu s tou spoločnosťou KTAG, a v prípade Igora Matoviča, to bolo to jeho účtovníctvo na povale, v ktorej som hovoril aj o tomto podcaste, že tieto informácie odstúpil nielen do vyšetrovacích spisov NAKA, ale že s nimi oboznámil, respektíve kópie týchto skutočností odovzdal aj neoprávneným osobám. Medzi tieto neoprávnené osoby mali patriť podľa vyjadrení
Lajoša Maka, Tibor Gašpar, minister vnútra Robert Kaliňák a predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico. Trošku si to vysvetlíme. Tibor Gašpar bol síce policajným prezidentom, ale nebol orgánom činným v trestnom konaní. Orgánom činným v trestnom konaní je len prokurátor a vyšetrovateľ. To znamená, že ak odstúpil z poznatkových fondov finančnej správy akékoľvek informácie Tiborovi Gašparovi, tak sa dopustil trestného činu. Samozrejme ani minister vnútra, ani predseda vlády Slovenskej republiky nie sú oprávnenými osobami oboznamovať sa s daňovými tajomstvami, a to znamená, že ani im nemohol tieto informácie sprístupniť. Ale Mako sa priznal, že to urobil. A samozrejme, že Čurili a Lipšicovo gestapo to nechali absolútne nepovšimnuté. A otázka teraz stojí tak, prečo to urobili. A na to existujú len dve možné odpovede. Prvá možnosť je, že chceli kryť trestnú činnosť Maka a chceli mu zabezpečiť beztrestnosť, čo sa napokon aj stalo. A druhá možnosť je zase taká, že Mako tieto informácie neposkytol Tiborovi Gašparovi, neposkytol ich ani ministrovi vnútra Kaliňákovi, ani predsedovi vlády Robertovi Ficovi. Ale ich mena spomenul len preto, lebo ho o to Čurili a Lipšicovo gestapo žiadali. Vyberte si, ktorá z týchto dvoch možností je pravdivá. Tretia neexistuje. Pristavme sa však ešte na chvíľočku pri vyjadreniach Lajoša Maka k problematike Andreja Kisku a k jeho daňovým podvodom. Mako povedal, že na jar roku 2019 sa dozvedel nasledovnú informáciu. Údajne sa uskutočnil pracovný obed troch najvyšších ústavných činiteľov plus jeden podpredseda parlamentu. To znamená, že na tomto obede boli prezident republiky Andrej Kiska, predseda parlamentu Andrej Danko, predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico a tým podpredsedom parlamentu bol Béla Bugár. A údajne na tomto obede sa mala rozoberať nasledovná dohoda. Údajne Robert Fico mal povedať Andrejovi Kiskovi, že finančná správa ani NAKA sa nebudú zaoberať daňovými podvodmi Andreja Kisku, ak Andrej Kiska vymenuje Roberta Fica za predsedu Ústavného súdu Slovenskej republiky. To znamená, že ak by prebehol takýto rozhovor medzi 8 očami, išlo by o zjavné vydieranie a najmenej traja svedkovia by takýto trestný čin mohli potvrdiť. Nie je podstatné, či sa takýto rozhovor a vydieranie uskutočnili. Podstatné je to, že Mako povedal, že sa o tom dozvedel na jar roku 2019. Ale tieto príhody a skúsenosti porozprával Čurilovcom a Lipšicovcom až na jeseň, teda v októbri roku 2020. Otázka preto stojí tak, prečo Mako nekonal už vtedy, keď sa o takejto závažnej skutočnosti dozvedel a prečo nepodal trestné oznámenie alebo nešiel vypovedať na políciu. Jednoducho takéto rozprávky sa nedajú žiadnym spôsobom overiť alebo potvrdiť a je vysoko nepravdepodobné, že ktorýkoľvek z účastníkov toho obeda by niečo také potvrdil, aj keby sa to stalo. Ja mám o tom svoje pochybnosti, ale to teraz nie je podstatné. A takto vyzeral celý modus operandi výpovedí Lajoša Maka. Tento zločinec sa usiloval nahádzať špinu na každého, na koho ukazovali Čurili a Lipšicovo gestapo, a to robili všetko samozrejme v súlade s pokynmi vlády šialenca z Trnavy Matoviča. A teraz sa pozrime na tie časti výpovedí, ktoré spôsobujú povestný plač cez slzy. Mako sa totiž Čurilám aj Lipšicovomu gestapu priznával z páchania závažnej trestnej činnosti a nikto proti nemu nezakročil. Najväčším benefitom Maka v trestných konaniach nebolo to, že by mu odložili vznesenie obvinenia alebo že by mu podmienečne zastavili trestné stíhanie. Najväčšími benefitmi bolo to, že Lipšicovo gestapo
mu vôbec nevznieslo obvinenie, a to aj vtedy, keď na to bol jasný zákonný dôvod a bolo ich povinnosťou stíhať zločinca Maka. Mako rozprával o tom a ukazoval prstom na svojho komplica Bernarda Slobodníka, že to bol Bernard Slobodník, ktorý bral 10 000 eur mesačne od Františka Böhma za to, že Slobodník kryl jeho podvody na DPH pri obchodovaní s pohonnými látkami. Nie, že by to nebola pravda. Ono aj František Böhm sa k tomu priznal a povedal, že platil nielen Slobodníkovi, ale aj ďalším príslušníkom národnej jednotky finančnej polície NAKA za to, že kryli jeho trestnú činnosť. Podstatné je však niečo úplne iné. Mako stal na čele kriminálneho úradu finančnej správy a firmy pána Böhma vyskakovali v informačných systémoch finančnej správy ako najviac podozrivé firmy, ktoré spôsobujú najväčšie úniky na DPH pri obchodovaní s pohonnými látkami. A čo robil Mako? Mako túto činnosť nielen kryl, on bral od Františka Böhma 50 000 eur mesačne a neskôr sa podieľal dokonca aj na zisku z tejto nelegálnej činnosti. Mesačne sa straty štátu na týchto podvodoch hýbali v rádoch miliónov eur. Repa, Šúrek a Čurili počúvali Makové báchorky o tom, že aký je Slobodník zlý, čo bol zlý, lebo bere 10 000 mesačne a zakrývali oči pred miliónmi, ktoré tiekli nielen do pokladnic Františka Böhma a jeho skupiny, ale aj do vreciek Ľudovita Maka. Aj druhý prípad, ktorý zoširoka rozoberal Mako vo svojich výpovediach, sa týka obchodovania s pohonnými látkami. Ide o známu firmu Jopitrade a pána Kertésa a o jeho spoločníkov. Mako rozprával, že za ním prišiel František Böhm, ktorý povedal, že ľudia z Jopitrade, to znamená, že pán Kertész a jeho spoločníci, chápu, že NAKA na nich pripravuje trestné stíhanie, ale že by teda veľmi prosili, aby sa to zaobišlo bez obmedzenia osobnej slobody a bez zaisťovacej akcie, to znamená, aby tam nenabehli kukláči, nebrali im účtovníctvo a nepredvádzali ich. Na to Mako utekal samozrejme za kým iným, len za ďalším zločincom Slobodníkom a túto vec s ním dohodol a vybavil. František Böhm na tieto účely priniesol od pána Kertésa 200 000 eur, aby Mako mohol vyplatiť Slobodníka a jeho ľudí. A samozrejme Čurili a Lipšicovo gestapo sa na toto len pozerali, počúvali a neobviňovali. A pritom, keď sa nad tým zamyslíte, tak Mako v tomto prípade vystupoval ako jasný organizátor a návodca tejto trestnej činnosti. Pretože za ním prišiel pán Böhm. Áno, to bol pôvodný návodca a objednávateľ tejto služby, nazvime to tak. Avšak Mako bol ten, ktorý zorganizoval Slobodníka, ktorý zorganizoval odovzdávanie peňazí, ktorý naviedol Slobodníka na spáchanie tohto trestného činu. To znamená, že v tomto prípade mal byť Mako obvinený a nemohol dostať žiaden benefit, pretože bol návodcom a organizátorom. Lenže jemu ani len nebolo vznesené obvinenie a to je ďalší benefit vlastne vo forme amnestie, aj keď amnestiu môže dávať len prezident. Naše Čurili a naše Lipšicovo gestapo si uzurpovali aj toto právo a amnestovali zločinca Maka. Teraz si ale možno kladiete otázku, že ako je možné, že František Böhm musel platiť aj Slobodníkovi, teda NAKE, za to, že sa neriešila jeho trestná činnosť, keď vlastne mu poskytoval ochranu a strechu riaditeľ kriminálneho úradu finančnej správy
Ľudovít Mako. To vysvetlenie je pomerne jednoduché, musíme si v tom len trošku procesne poupratovať. Kriminálny úrad finančnej správy z hľadiska operatívno-pátracej činnosti, teda zjednodušene povedané z hľadiska vyhľadávania informácií, dokumentuje všetku podozrivú činnosť súvisiacu s daňami a s clami, to znamená, že aj s celou DPH. Z hľadiska trestného konania, to znamená, keď kriminálny úrad finančnej správy vystupuje ako orgán činný v trestnom konaní a sám vo svojej kompetencii vedie trestné konanie, tak vyšetruje len podvody z DPH pri dovoze akýchkoľvek komodít z tzv. Tretích krajín. Tretie krajiny sú myslené štáty mimo rámca Európskej únie. Ak sa importuje napríklad nafta, o ktorú v tomto prípade ide, z členského štátu Európskej únie a dochádza tam k nejakým podvodom, tak tam má kompetenciu policajný zbor a v danom čase to bola NAKA. Z toho vyplýva, že ak pán Böhm dovážal naftu zo Slovenska, z Nemecka, čo aj robil, a z iných členských štátov Európskej únie, a ak o tom získali informácie NAKA, že tam dochádza k páchaniu trestnej činnosti spojenej s DPH, tak to samozrejme spadalo do jej kompetencie a nie pod KÚFS. Zároveň však platí, že Ľudovít Mako mal stále právomoc vyhľadávať informácie o týchto podvodoch a samozrejme, ak išlo o import v rámci Európskej únie, tak tieto informácie mal odstupovať NAKE. A samozrejme, toto Mako nerobil. Mako si všetky informácie nechával pre seba, pretože by padol celý jeho obrovský biznis na podvodoch z DPH. A kým sa dostaneme k ďalšej trestnej činnosti kajúcnika a zločinca Maka, ktorú amnestovali Lipšicovo gestapo aj Čurili, pozrime sa, do akých rozmerov sa rozrástli ambície Ľudovíta Maka. V roku 2017 odišiel za veľmi podozrivých okolností z funkcie prvého prezidenta policajného zboru pán Jaroslav Málik. Keď plukovník Málik odišiel z funkcie, samozrejme Mako vyštartoval z blokov ako šprinter a uchádzal sa o túto funkciu. Našťastie neúspešne. Ale už vtedy sa veľmi nahneval predovšetkým na svojho donora politického Norberta Bödera za to, že sa mu nepodarilo obsadiť funkciu prvého prezidenta policajného zboru. Potom prišla tragická udalosť. Písal sa február 2018, došlo k vražde Jana Kuciaka a jeho partnerky. V dôsledku toho padla vláda, došlo k výmene predsedu vlády, k veľkej rekonštrukcii ministrov a medzi tým samozrejme došlo aj k odstúpeniu policajného prezidenta Tibora Gašpara. A čo sa stalo? Mako opäť vyštartoval z blokov ako Carl Lewis. Mako si robil ambície na funkciu prezidenta policajného zboru. Dobre počujete, Mako chcel byť prezidentom policajného zboru, čo samozrejme sa nestalo, pretože nikto súdny, kto už vedel o tom, akým spôsobom sa Mako správa vo funkcii riaditeľa kriminálneho úradu finančnej správy, by z neho neurobil policajného prezidenta. Policajným prezidentom sa stal generál Milan Lučanský, ale Mako si robil aj naďalej ambície. Samozrejme, chcel byť prvým viceprezidentom policajného zboru Slovenskej republiky. A prečo to Mako chcel? Isté, že išlo aj o prestíž, pretože byť či už prezidentom alebo prvým viceprezidentom polície je z prestížneho hľadiska vyššia funkcia ako riaditeľ kriminálneho úradu finančnej správy. Avšak viac ako o prestíž išlo Makovi o rozšírenie možností vydierať a vypaľovať. Samozrejme, že plánom Maka
bolo nechať kukučie vajcia na kufse, to znamená nejakého svojho lokaja, vo funkcii riaditeľa kriminálneho úradu finančnej správy. On by sa presunul na prvého viceprezidenta a do jeho riadenia by sa dostala samozrejme NAKA, ale aj spravodajská finančná jednotka prezidia Policajného zboru Slovenskej republiky. A tým by dostal Mako pod kontrolu celý systém vynucovania práva na úseku boja proti podvodom s daňami, clami a podobne. Mako teda začal bombardovať SMS-kami prezidenta Policajného zboru Milana Lučanského, aby z neho urobil prvého viceprezidenta, aby sa o to zasadil váhou svojej osobnosti. Sľuboval Mako generálovi Lučanskému, že mu bude verným spolupracovníkom, že vytvoria fantastický pracovný tím a že budú najlepšími kamarátmi na svete. Generál Lučanský samozrejme prosebné SMS-ky zločinca Maka ignoroval, ale keďže jeho tlak bol obrovský a zrejme sa v jeho prospech angažovali aj iné osoby, tak bolo potrebné, aby Ľudovitovi Makovi niekto z najvyššej pozície vysvetlil, že na túto funkciu je absolútne nepriateľný. A tak sa stalo, že riaditeľa KUFSu, zločinca Maka, prijala vo svojej kancelárii nová ministerka vnútra Denisa Saková. Mako vo výpovedi pred vyšetrovateľom Vereščakom opisuje stretnutie s Denisou Sakovou pozoruhodným spôsobom. Hovorí, že pani ministerka mu oznámila, že ma nemôže vymenovať, nakoľko by musela dávať výnimku z mojej praxe. Na to som jej povedal, že všetci doterajší viceprezidenti boli na výnimku. Jej odpoveď bola, že predsa som len z Nitry, budú ma spájať s Bodorovcami a podobne. Opýtal som sa jej, odkiaľ je ona, však aj ona je z Nitry, na čo mi povedala, že už 20 rokov je v Bratislave a na to som jej povedal, že aj ja som 20 rokov v Bratislave. Opýtal som sa jej, koľko biznisov urobila s Bodorom, na čo ona odvetila, prečo sa jej toto pýtam. Tak sa teraz na chvíľočku zamyslíme nad Makovými slovami. On príde na prijatie k ministerke vnútra a on sa jej vlastne v podtexte vyhráža, že on vie o jej biznisoch s Norbertom Bodárom a že by to prípadne mohol využiť. V iných častiach svojich výpovedí Mako rozprával o tom, že aké to bolo hrozné v policajnom zbore, pretože za prezidenta, viceprezidentov, za šéfa NAKY a šéfov národných jednotiek NAKY boli vyberaní ľudia lojálni k Smeru. Ako sme mohli vidieť, aj on chcel byť jedným z lojálnych ľudí na druhej najvyššej pozícii prezidenta policajného zboru, avšak by mu to neprekážalo ani najmenej, keby sa tento princíp uplatnil aj voči nemu. Keďže sa neuplatnil, tak bolo veľmi zlé, že pani ministerka mu nechcela dať túto výnimku. Tiež je veľmi zaujímavé, že tieto slová vyšli z úst Maka pred policajným vyšetrovateľom a myslím, že tam bol aj prítomný niektorý z prokurátorov úradu špeciálnej prokuratúry. On ani pred nimi nedokázal ovládať svoju túžbu získať túto vysokú funkciu preto, aby mohol ešte viac a ešte efektívnejšie vypaľovať, zdierať a vydierať. Jemu už jednoducho nestačilo koryto riaditeľa kriminálneho úradu finančnej správy, na ktorom zarobil milióny, ak nie desiatky miliónov eur. Na záver tejto časti príbehu zločinca Maka sa pozrime ešte na dve kauzy, ktoré tento kajúcnik opisoval vo svojich výpovediach. Jedna súvisela so spoločnosťou Swan a druhá so spoločnosťou Benzinol. Kauza Swan súvisí
ako inak, zase s vrátkami DPH. Vznikol tam určitý reťazec firiem, ktoré si fiktívne posúvali nejaké faktúry, až si tam nárokovali nejakých 10 miliónov eur na nadmerných odpočtoch DPH. Samozrejme, tam nefigurovala priamo ani firma Swan, ani firma Štvorka, tá sieť mobilného operátora, ale nejaké ďalšie iné firmy, ktoré si medzi sebou posúvali faktúry za niektoré roamingové služby. A predstavitelia jednej z týchto firiem boli podozriví zo spáchania trestného činu a hrozilo, že NAKA by ich poobviňovala. Mako vypovedá, že ho kontaktoval Norbert Böder, ktorý ho požiadal, aby tento problém vyriešil, pretože údajne on má osobne nejaké obchodné záujmy v operátorovi známom pod označením Štvorka. Mako sa priznáva, že v tejto veci išiel za Slobodníkom a Slobodník mu povedal, že celé to bude stáť 400 000. Dobre, čiže za 10 miliónov eur alebo za pokus o podvod o 10 miliónov eur mali zaplatiť tí podozriví páchatelia takmer 500 000 eur. Na to Mako sa priznáva, že to bol on, kto rozhodol, akým spôsobom sa budú deliť peniaze. To znamená, 40 000 eur pôjde prostredníkovi, ktorý doniesol tie peniaze v taške. 90 000 eur si zobral on, Mako, 90 000 bolo určených pre Slobodníka a 180 000 eur bolo určených pre Bödera. Mako v celku detailne opisuje, ako Slobodník celé toto spratal zo sveta, ututlal to, nikto nebol trestne stíhaný. A z Makovho opisu jednoznačne vyplýva, že bol opäť v postavení organizátora aj návodcu na túto trestnú činnosť. Pretože je pravda, že prvý za ním prišiel Norbert Böder, teda ak za ním vôbec prišiel, ale vyzerá to tak, že áno, a ten bol objednávateľom tohto trestného skutku. Ale kto bol jeho organizátorom a kto bol jeho návodcom? No veď organizátorom a návodcom bol predsa Mako, ktorý zorganizoval Slobodníka, ktorý ho na to nadviedol, ktorý ešte aj zorganizoval delenie tohoto lupu. A on tieto peniaze aj distribuoval medzi jednotlivých spolupáchateľov. Z toho jednoznačne vyplýva, že Mako nemohol dostať žiaden benefit v trestnom konaní. Ale on ho dostal. A on dostal ten najvyšší. Jemu nebolo ani len vznesené obvinenie. To znamená, že Lipšicovo gestapo a Čurili ho amnestovali bez toho, že by mali takúto zákonnú možnosť, respektíve zákonné oprávnenie. A teraz si kladete otázku, že prečo až takýmto viditeľným, do očí bijúcim spôsobom si dovolili Lipšicovci a Čurilovci amnestovať zločinca Maka. Existuje na to jednoduchá odpoveď. V jednej zo skorších výpovedí Mako vypovedá, že keď teda delil tie peniaze a tých 180 000 eur, ktoré boli určené pre Bödera, že ten ich teda, Bodor ich odovzdal Makovi a že teda 90 000 bolo určených pre Bödera a 90 pre Tibora Gašpara. Pre Tibora Gašpara, ktorý ale nemal žiadnu právomoc vo vzťahu k tomuto prípadu. On bol policajným prezidentom, ale nebol ani orgánom činným v trestnom konaní v tomto prípade a nevykonával ani riadiacu pôsobnosť vo vzťahu k vyšetrovateľovi, ktorý to mal pridelené. To vykonával Slobodník. Je zaujímavé, že Mako v tejto prvšej výpovedi vypovedal, že teda on tie peniaze, tých 180 000 odovzdal Böderovi a teda polovica mala ísť aj Tiborovi Gašparovi, ale nebol prítomný pri tom, alebo to nespomenul, že by bol prítomný pri tom, kedy mali byť odovzdané tieto peniaze Tiborovi Gašparovi. Už v neskoršej výpovedi Mako dotvára tento skutok. Ja tvrdím,
že na základe objednávky Lipšicovcov a Čúril. A dotvára ten skutok tak, že on priniesol tých 180 000 eur do domu Norberta Bödöra, tam mu ich odovzdal a po nejakej polhodine sa k ním údajne pridal aj Tibor Gašpar a že keď vstúpil Tibor Gašpar do miestnosti, tak Bödör mu mal povedať, že toto je tvoje a ukázal na časť z týchto peňazí. A toto je podľa mňa aj odpoveď na otázku, ako je možné, že Bödörovi dávali Čurili a Lipšicovo gestapo amnestie. Nuž preto, lebo takýmito vágnymi, dotváranými a podľa mojej mienky aj vymyslenými odpovediami namáčal do trestnej činnosti aj osoby, na ktorých mali politický záujem nielen Čurili a Lipšicovo gestapo, ale aj šialencov režim z Trnavy. Za dôkaz toho, čo tvrdím, považujem aj spôsob, akým viedol výsluchy Lipšicov gestapák Repa. On namiesto toho, aby podroboval dôkladným otázkam Maka v súvislosti s tými kauzami, ktoré som tu popísal, mu položil nasledovnú otázku. Máte vedomosť o tom, že by osoba Norbert Bödör poznala nejaké osoby z politického života? To čo je za otázka? Veď Slovensko má 5,5 milióna obyvateľov, tu každý každého pozná a takmer každý z nás pozná niekoho z politického života. Isté, že o Norbertovi Bödörovi by sme sa mohli baviť veľmi dlho. A je určite pravda, že Norbert Bödör pozná mnohé osoby z politického života. Ale to, že niekto alebo Bödör pozná osoby, ktoré pôsobia v politike, ešte nie je trestné. Všetky otázky majú smerovať k tomu, či Mako vie o nejakej trestnej činnosti, ktorej by sa dopúšťal Norbert Bödör. A ako sme videli, Mako, keď hovoril konkrétne, tak hovoril konkrétne len o vlastnej trestnej činnosti a za túto trestnú činnosť nebol nikdy trestne stíhaný. Druhou a na dnes poslednou kauzou je kauza Benzinol. V krátkosti išlo o to, že Slobodník mal požiadať Maka, aby na druhý deň po ich rozhovore nasadil Mako 40 až 50 kukláčov, respektíve kukláčov a pracovníkov Kriminálneho úradu finančnej správy na zásah do určitej firmy. Tou firmou sa napokon ukázala byť spoločnosť Benzinol a ako vyplynulo z ďalších skutočností a okolností, tento zásah bol uskutočnený len preto, lebo si ho u Slobodníka objednal jeden zo spoločníkov Benzinolu, ktorý mal obchodné spory so svojím obchodným partnerom v Benzinole. Jeden tuším chcel, aby vyplatil druhého a nevedeli sa dohodnúť. To nie je podstatné. Podstatné je to, že boli zneužité síly a prostriedky tak NAKA, ako aj Kriminálneho úradu finančnej správy na uskutočnenie zásahu za účasti ozbrojencov, kukláčov, čiže zneužitie absolútne štátnej moci na vybavovanie si súkromných účtov a obchodných sporov ľudí, ktorí vlastnili alebo dodnes vlastnia Benzinol. Mako vo svojej výpovedi presviedča Čurili aj Lipšicové gestapo o tom, že on dopredu nevedel, o akú akciu ide a už vôbec nevedel o tom, že ide vlastne o vybavovanie si účtov medzi dvomi obchodnými partnermi. No tak k tomu sa žiada povedať dve veci. Poprvé, že ak teda Mako nasadil 40 až 50 svojich ľudí do akcie, ktorá musela stáť obrovské peniaze tento štát a nevedel o tom, prečo ich nasadzuje, tak samozrejme, že závažným spôsobom zneužil svoju funkciu. Teoreticky mohol vystaviť tých chlapov aj do nejakého rizika. A samozrejme, že minul obrovské prostriedky daňových poplatníkov. Lenže toto je všetko iba teória. Keby sme nepoznali Maka, tak by sme mu to možno uverili.
samozrejme on dopredu vedel, o čo tam ide a že Slobodník sa nechal najať na to, aby presadzoval záujmy jedného obchodného partnera proti záujmom druhého obchodného partnera zneužitím štátnej moci. A čo urobili zase Čurili a Lipšicovo gestapo? No nechali Maka úplne beztrestného a opäť mu dali amnestiu. A preto treba povedať, že nielen Mako je zločinec. Čurili a Lipšicovo gestapo urobili z Maka kajúcnika a vlastne sami sa správali ako zločinecká skupina. Bez toho, aby Čurili a Lipšicovo gestapo neamnestovali Maka, by nebolo možné, aby si tento človek užíval svoje nakradnuté milióny a chodil po slobode. Mako mal byť jeden z prvých odsúdených pri tzv. Očiste krajiny. Nikdy sa to nestalo a žiaľ, už sa to asi ani nikdy nestane. Priatelia, to je na dnes všetko. V druhej časti tohto príbehu si porozprávame niečo viac o podnikateľských praktikách a aktivitách Ľudovita Maka. Myslím si, že sa máte na čo tešiť. Ďakujem a dovidenia, do počutia na budúce. Priatelia, ďakujem, že prejavujete podporu tomuto podcastu tým, že ho sledujete. Ak by ste chceli podcast a kanál podporiť aj finančne, môžete to urobiť na stránke Ďateľ. Linku nájdete v popise tohto podcastu. Ďakujem.